Milí priatelia, ja neviem, čo sa tu deje, ale je tu ako na pohrebe. Nemyslím si, že takto by mala vyzerať rada socialistov, ktorí majú veľké ambície, ktorí chcú niečo dosiahnuť. A preto mi dovolte, aby som sa k vám teraz postavil ako človek, ktorý je v reálnej politike 25 rokov. A vždy som stál v prvej línii. Buď som stál v prvej línii ako opozičný politik, alebo v prvej línii ako predseda vlády. Chcem sa priznať, že dnes vôbec nebudem hovoriť o prosperite a bezpečnosti, ale budem hovoriť o troch témach, pokiaľ možno veľmi stručne, ale súčasne pokiaľ možno čo najzrozumiteľnejšie, aby bolo úplne jasné, čo mám na mysli. Za posledných 25 rokov, vážení priatelia, som si v mene politickej korektnosti veľakrát zatínal jazyk medzi zuby. Nie, snažil som sa neklamať, ale často, veľakrát sa mi stávalo, že som nepovedal to, čo som chcel povedať. Prosím, zoberme si jedno ponaučenie, ak chceme byť úspešní. Bohužiaľ, aj my musíme skončiť s politikou politickej korektnosti. Lebo my sme politicky korektní. Niektoré veci nehovoríme, lebo si myslíme, že to nie je správne hovoriť, ale naši protivníci, oponenti, politickú nekorektnosť využívajú na dennej báze a preto aj získavajú body. Opakujem ešte raz, lebo sú politicky nekorektní, hovoria veci, ktoré ľudia chcú jednoducho počuť. Ja si myslím, že máme právo hovoriť podstatne otvorenejšie o takých témach, ako je napríklad pokrytectvo v Európskej únii. Máme právo hovoriť o takých témach, ako je byrokracia. Máme právo hovoriť o takých témach, ako je popisovanie medzinárodných udalostí. Možno teraz niekomu zdvihnem mandle, ale nevadí mi to. V súvislosti s úmrtím kubánskeho vodcu Fidela Castra som urobil takéto vyhlásenie. Povedal som 4 vety. Kuba nikdy nikomu neublížila. Iba mala odvahu žiť svoj vlastný život. A za túto odvahu ju mnohí nenávidia a nenávideli. Chcem vysloviť úprimnú sústrasť kubánskemu ľudu, že stratili hlavného nositeľa tejto odvahy. Za tieto 4 vety, ktoré ja považujem za úprimné a otvorené, som bol neuveriteľne kritizovaný oponentami, ktorí okamžite na tom získavali politické body. Nuž teda, priatelia socialisti, prestaňme byť politicky korektní a poďme aj my hovoriť o medzinárodných udalostiach to, ako to vníma verejnosť. Poďme povedať, že Tony Blair a americký prezident Bush si vymysleli jednoducho dôvody na vojnu v Iraku. Poďme hovoriť ďalšie veci, ktoré dnes medzinárodná spoločnosť berie ako hotovú vec, len my sa to akože bojíme povedať. Prečo nehovoríme o pokrytectve? Dovoľte mi jednu čistú tému a myslím si, že Slávek Sobotka bude toho svedkom. Celý deň sme rozprávali na zasadnutí Európskej rady, ako pomôcť Ukrajine. Ukrajina je naša, musíme za ňu bojovať. Pokiaľ ide o Ukrajinu, nesmieme dovoliť, aby bol zastavený tranzit ruského plynu, lebo to sú 3 miliardy eur, ktoré má Ukrajina do rozpočtu. Celý deň sme rozprávali o tom, ako treba Ukrajine pomôcť. A v ten istý deň, priatelia, v ten istý deň, v ten istý Boží deň, západné firmy podpísali s Gazpromom zmluvu o tom, že idú spolu stavať Nord Stream 2, ktorý mal obísť Ukrajinu a mal vyschnúť totálne rúru na Ukrajine. Takže ak prestaneme byť politicky korektní a budeme mať rovnako otvorený jazyk, ako ho cítime aj u našich protivníkov, nemáme čo stratiť, samozrejme za predpokladu, že budeme hovoriť pravdu. Teda prvý postulát z môjho vystúpenia je skončiť s politickou korektnosťou. Druhý postulát, o ktorom by socialisti mali častejšie hovoriť, je do akej miery my sami sme nebezpeční a čo my spôsobujeme v Európskej únie. A dám príklad, nech sa na mňa nehnevajú talianski priatelia. V nedeľu máme
referendum v Taliansku o vnútorných pomeroch, či bude mať Senát väčšie právomoci, menšie právomoci, či bude mať viac členov alebo menej členov. Čo urobil taliansky premiér, náš priateľ? Spojil svoju budúcnosť s týmto referendum. Ja vám garantujem, že to referendum prehrá. A znamená to ďalšiu nestabilitu, môžeme očakávať veľkú mieru nestability, pokiaľ ide o euro. A rovnako môžeme ísť do ďalších príkladov minulosti, ako bolo dobrodružstvo Davida Camerona, ktorý síce nepatril do našej rodiny, ale spôsobil rovnako tú istú mieru nerovnováhy v Európskej únii, ktorú dnes musíme naprávať. Pozrite sa, čo sa stalo v Holandsku, pokiaľ išlo o konzultatívne referendum vo veci Ukrajiny. A dokonca aj taký veľký populista ako Viktor Orbán prehral svoje referendum o kvótach, len mal toľko rozumu, že nespájal svoju politickú budúcnosť s týmto referendum, lebo si uvedomoval, čo by to mohlo znamenať. Buďme teda k sebe úprimní a povedzme si, že či aj my sami niekedy svojimi vlastnými politickými krokmi nespôsobujeme nestabilitu v tomto regióne, či sa správame vždy zodpovedne, či niekedy vnútorné politické agendy nedávame do popredia a tým poškodzujeme úniu ako celok. Tretia téma, ktorú chcem, alebo tretí postulát, ktorý chcem otvoriť, je otázka, a to je, Sergej, aj na teba otázka, aj na ďalších, ktorí dnes vedú stranu európskych socialistov. Naozaj sme presvedčení, že ponúkame témy, ktoré ľudia chcú? Slovensko je krajina, kde máme 9% ľudí nezamestnaných, ale nezamestnanosť nikoho nezaujíma. Nikoho. Pretože každý, kto chce pracovať, si svoju prácu nájde. Ja veľmi oceňujem snahu, ktorú cítime vo vedení našej medzinárodnej, nadnárodnej organizácie ponúkať určité témy, ktoré by nás mohli spájať. Prosím, ale základom nášho úspechu bude, ak sa budeme viac rešpektovať navzájom, ak budeme viac rozumieť svojim vlastným špecifikám. Ešte raz, viac rešpektu a viac porozumenia pre naše národné špecifiká. Sergej, poviem to veľmi otvorene a nebudem preháňať. Ja neviem, koľko ešte budem v politike, pretože politická kariéra je presne ako poľná tráva, veľmi rýchlo sa stratí. Ale ja verím, že už nebudem mať veľa príležitostí ísť do frakcie socialistických poslancov v Európskom parlamente. A hovorím to s plnou vážnosťou a úprimnosťou. Pretože to, čo sme my schopní urobiť proti svojim vlastným ľuďom, to nedokáže hocikto. To nedokáže hocikto. Podporujeme sa? Kládli ste si niekedy otázku, vážení priatelia, či sme urobili všetci sami pre seba to, že ak má niekto voľby, ak má niekto významný volebný akt, že sme pre neho všetko urobili, aby bol úspešný? Došiel som do frakcie európskych socialistov a mal som pocit, že som najväčší vyvrhel na svete a trápili ma len s dvoma témami socialistickí poslanci Európskeho parlamentu. Jedna téma homosexuáli a druhá téma moslimovia. Ale nikto sa ma nespýtal, ani jeden poslanec Európskeho parlamentu za socialistov mi nepostavil nasledujúcu otázku. Ako sa majú ľudia na Slovensku? Aké majú platy? V akých životných podmienkach títo ľudia pracujú a žijú? A čo ste pre týchto ľudí urobili? Lebo to nikoho ako keby nezaujímalo. Preto chcem aj možno dať podnet do tohto stretnutia. Skúsme porozmýšľať, či naozaj ponúkame našim voličom v našich krajinách tie témy, ktoré sú úplne presné a témy, ktoré dnes verejnosť aj maximálne priťahujú. Úplne na záver vám chcem povedať, že koľko budem, toľko budem ešte predsedom sociálnej demokracie, ale jedno viem, že hlavnou témou môjho pôsobenia v najbližších mesiacoch bude bojovať za vyššie platy ľudí na Slovensku a bojovať za lepšie sociálne podmienky a práva, ktoré majú zakotvené v zákonníku práce. Toto považujem v tomto okamihu asi za najpodstatnejšie a ťažko budem môcť akceptovať, ak ma budete presviečať z úrovne strany európskych socialistov, že to má byť niečo iné, lebo viem, že dnes je to predovšetkým otázka odmeňovania ľudí na Slovensku, ktorá absolútne dominuje. A
A posledná veta sa týka solidarity, dámy a páni, o ktorej toľko hovoríme v rámci európskeho priestoru. Chcem vás poprosiť o pochopenie, že solidarita nemôže byť len v tom, či my, Češi, Maďari a Poliaci budeme súhlasiť s povinnými kvótami. O tom nie je solidarita. Solidarita má úplne iné parametre. Solidarita okrem iného je aj o tom, či krajina plní alebo neplní veľmi prísne kritéria Maastrichtu. Nuž teda, veľmi radi vám tu so Slávkom ukážeme účet za Slovensku a Českú republiku, aby ste videli, ako hospodárime, aký máme hospodársky rast, aký máme deficit, aký máme dlh. A boli by sme veľmi radi, keby aj tí veľkí, čo nás neustále poučujú o solidarite, sa mohli preukázať s tými istými výsledkami. Samozrejme, solidarita má obrovské množstvo premien, obrovské množstvo foriem, len prosím, nezužujte ju na pocit, že solidárne je len to, kedy poslúchame a kedy počúvame to, čo si želajú tí veľkí, veľakrát aj na úkor našich záujmov. Dámy a páni, možno ste čakali niečo iné, ale ja už iný nebudem. Ďakujem pekne.